Klimatizačnú jednotku som pred hodinou prebral, vytiahol z krabice, ešte zapojená nebola a vyzerala nejak takto, že nebol dosadnutý tento filter na prach. Ani sa tam nedá zasunúť. Neviem, či to bude vidieť, dokonca túto sú dve poškodenia. Malé natrhnuté, ale proste spodok v kolajničkách ide, vrch nejde. Vzadu je v plaste medené trúbky, sú tam nejaké chladenie a je to do šikma, v podstate takto to ide von a tam naráža pred tými kolajničkami, je to uchytenie nejak zle urobené, absolútne sa to tam nedá zasunúť. Z tohoto pohľadu to bude asi lepšie vidieť. Dole je to naširoko, tam to ide v kolajničke. Hore sa to nedá zasunúť, lebo to naráža do tejto časti tuto vnútri.